Dobrý deň, moje meno je Juraj Kucharík. Veľmi pekne sa chcem poďakovať organizátorom tejto konferencie za oslovenie a vôbec aj možnosť teda vystúpiť s týmto príspevkom. Pracujem v Slovenskom národnom múzeu, historickom múzeu na oddelení starších dejín ako kurátor. V podstate v múzeu už pracujem 13. rok, ale teda predtým som pôsobil aj ako muzejný pedagóg, takže takéto muzejno-pedagogické aktivity mi ostali celkom blízke. No a posledne som sa teda podielal mimo teda našej odbornej činnosti na pedagogickej činnosti pri príprave publika Rímania na dotyk. Vyšla vlastne teraz nedávno v apríli, v dubnu, čiže je to pomerne taký čerstvý projekt, ktorý by som vám teda rád predstavil. Ale iba tak ale jedným slajdom, v podstate naše múzeum má rôzne formy sprístupňovania svojho obsahu práve návštevníkom so špeciálnymi potrebami, či už sú to rôzne haptické línie vo vybraných výstavách alebo prezentácia vybraných zbierkových predmetov prostredníctvom odkazov priamo vo výstave cez QR kódy sa vedia návštevníci hluchonemi prekliknúť zase na takéto obsahové videá alebo potom také rôzne špeciálne programy. Mimo iné kolegyňa Janka Huťanová tiež pripravovala aj taký zaujímavý projekt s nevidiacimi, ako vidia Bratislavský hrad na základe teda ako výstup zo svojho vzdelávacieho programu. Aby som teda, prečo ten Bratislavský hrad dovysvetlil, Slovenské národné múzeum, historické múzeum sídli teda v Bratislavskom hrade. No a teda k tomu projektu Rímania na dotyk. Také pozadie vzniku tohto projektu, v podstate ja som v roku 2021-2022 s takým širším kolektívom autorov pripravoval výstavu Rímania a Slovensko, z ktorej zišli viaceré výstupy. Mimo iné som pripravoval takú interaktívnu knižku Rímania, ktorá bola určená žiakom do škôl a samozrejme teda vyšiel aj k výstave ako širšia kolektívna monografia, odborný katalóg. Čiže ja som mal v podstate dostatok veľa materiálu. Táto výstava trvala rok, počas ktorej som realizoval približne 60 komentovaných prehliadok pre verejnosť. Ja som mal pomerne aj veľa rôznych podnetov zo strany verejnosti a mimo iné špecializované prehliadky boli práve aj pre nevidiacich. A práve počas týchto prehliadok vznikla vôbec taká myšlienka pripraviť takú tretiu verziu, nie len detskú, nie len odbornú, ale aj teda verziu tejto výstavy práve pre nevidiacich. Taká pozadie, také metodické trošku, v podstate vychádzal som z takých troch základných princípov sprístupňovania obsahu, poskytovanie teda informácií v prístupnej forme, rozvoj zručnosti ľudí so zdravotným postihnutím tak, aby dokázali túto prístupnú formu vnímať samostatne a potom rozvoj asistenčných technológií a to si teda všetko ďalej uvidíme v tom obsahu knižky. Partnerom pri príprave tejto publikácie bola Slovenská knižnica pre nevidiacich so sídlom v Levoči, čiže do veľkej miery som sa inšpiroval nejakými ich produkciou, ich publikáciami a samozrejme publikáciami či už v českom prostredí alebo potom aj ďalej v zahraničí. Vôbec obsah knižky tým, že vychádzal z mojej interaktívnej knižky pre žiakov, vychádzal predovšetkým z obsahových a výkonových štandardov predmetu dejepis, lebo cieľom tejto knižky bolo primárne, aby teda slúžila ako knižka pre školy, pre nevidiacich, ale samozrejme texty som trošku viacej upravil do takej populárno-náučnej formy, aby teda mohla slúžiť aj širšej verejnosti. No a teda samotný obsah som potom dotváral na základe či už domácej alebo zahraničnej literatúry venujúcej sa rímskym dejinám. Čiže knižka je rozdelená na 13 základných kapitol. Ona samotná má taký podtitul Dejiny, spoločnosť, kultúra. Čiže tu sú obsiahnuté tieto následné kapitoly a tým, že teda vyšla v prostredí Slovenského národného múzea, samostatná kapitola sa venuje Rímanom a Slovensku a potom vôbec samotnému dedičstvu Rímanov, ktoré na nás teda dodnes vplýva, či už z hľadiska nejakej jazykovedy, právneho systému, kultúrneho dedičstva a tak ďalej. Texty v tejto knižke sú teda štrukturované tak, aby sa nevidiaci vedel v nich samostatne orientovať, teda nosné kapitoly sú
očíslované číslam 1 až 13 a následné podkapitoly 1, 1, 2, 1 a tak ďalej. Texty som poňal viac opisne, ako v prípade či už odbornej monografie, alebo teda interaktívnej knižky a snažil som sa ich čo najviac štandardizovať. Štandardizácia napríklad pri opise jednotlivých predmetov som si zvolil taký systematický proces, hej, že vždy začínam ten opis tak, že na obrázku je da, pokračujem tvar, rozmery, materiál, opis a vždy na záver teda, kde je daný predmet uložený, pokiaľ nie je teda vystavený v konkrétnom múzeu. Samotná publikácia má 4 odborných recenzentov, odborného recenzenta po obsahovej stránke, muzejno-pedagogickú recenzentku a 2 špecializovaných recenzentov, učiteľa zo školy pre nevidiacich a šéf-redaktorku časopisu Túha, ktorá je tiež teda nevidiaca a teda venuje sa popularizácii či už Braille-u alebo vôbec takýchto tém. Mimo iné, teda hlavne od špecializovaných recenzentov som mal také veľmi dobré pripomienky, vďaka ktorým som dokázal potom cizelovať následne texty. Tu som len taký príklad uviedol, že píšem v jednej z podkapitol, hej, že Rímania radi v nástenných malbách používali motív iluzívnej architektúry, čo mi hneď vlastne nevidiaca recenzentka komentovala, že je to príliš vizuálne pre nich, že teda tento text treba upraviť. Tak som to teda upravil. Nástennými malbami napodobňovali časti architektúry, vytvárali malované stĺpy či okná. Čiže teda snažil som sa naozaj takto dovysvetliť ten samotný opisovaný jav. Forma teda knižky, môžeme ju rozdeliť na také 3 základné formy. Je to AD1 sútlač, Braille a čiernotlač, audioforma a reliefna grafika a tie by som teda ďalej predstavil. Čiže sútlač, každá kapitola je formou sútlače, teda spomenul som, že knižka má, teda okrem úvodu, kde je vysvetlené, ako knižku je potrebné používať, nasledujúcich 13 kapitol a tieto nosné texty kapitol sú formou sútlače, teda cez Braille prechádza jasnotlač v pravidlách jasnej tlače. Tu som si z pravidla zvolil takú stratégiu, že obsah tejto úvodnej kapitoly, alebo teda toho úvodného textu kapitoly bol z pravidla do 1000 znakov, aby sa mi to zmestilo celé na jednu stranu spolu s tým Braillom. Ako Braille je potom ešte realizované popisky k obrázkom k reliefnej grafike a síce zoznam cisárov je z podkapitola, podkapitoly mám potom ďalej formou audio, ale výnimku som urobil pri zozname cisárov, ktorý je ale teda výberový, lebo teda nie je úplne komplexný, ale najvýznamnejší rímsky cisári. Tu som to zvolil z toho dôvodu do Braille, lebo naozaj počúvať nejaký zoznam meno roky vlády, by bolo nie možno príliš také pohodlné, ale nevidiaci sa naozaj vie pekne vlastne vrátiť k tomu zoznamu a čítať si ho ďalej. V podstate budem ďalej hovoriť, že knižka má aj audioformu, ale pri týchto úvodných textoch kapitol, pri tých nosných textoch sú výslovne výhradne prístupné len Braillom alebo jasnotlačou. Je to z toho dôvodu, že v podstate táto knižka má byť aj nejakou edukačnou aktivitou do škôl pre nevidiacich. A tu som sa inšpiroval aj mimo iné konzultoval s pani Blaškovou, ktorá je teda šéf-redaktorkom časopisu Duha, ktorá v úvodníku píše, že o to viac zaráža, že sa už viac ako polstoročie špekuluje o tom, či je nám vôbec Braille potrebný. Je snad nutné obhajovať rovnakým spôsobom aj latinku a tak ďalej. V podstate cieľom Únie pre nevidiacich, ktorí boli tiež partneri tohto projektu, bolo popularizovať tento Braille a vlastne naozaj, aby v rámci teda rôznych inklúzií, keď sa aj už deti niekedy neučia Brailleovo písmo, ktoré inak do svojho života budú potrebovať, tak v podstate cieľom tejto knižky je aj teda ako keby v úvodzovkách prinútiť tú potrebnosť toho Braille. Samozrejme, ale je tam aj forma tej sútlače, jasnotlače a ďalej audioforma, lebo treba zase samozrejme vychádzať z reálnych počtov, že mnohí nevidiaci možno prídu o zrak vo vyššom veku, kedy už nie sú schopní sa naučiť Braillovo písmo, čiže preto je knižka prístupná aj ďalšími formami. Teda tá druhá forma je audioformou, kde vlastne v rámci celej knižky a v rámci tých 13 podkapitol sú zvolené jednotlivé podkapitoly, ktoré teda približujú ďalšie fenomény. No a teda tie už nie sú formou sútlače, ale sú formou
nahrávok. Spoluknižka má celkovo 49 audionahrávok. Tu som si zase zvolil takú štruktúru, že tieto texty pod kapitol majú spravidla od 500 do 2000 znakov, čo mi vychádzalo približne na 40 až 100 sekúnd hovoreného slova. Na tieto audiotextiky vlastne na ne odkázané prostredníctvom QR kódov, čiže vždy, keď si dočítam úvodný text kapitoly, potom cez QR kódy sa vlastne čitateľ vie nasmerovať na ostatné texty formou audiozáznamu. Čo sme si až neskôr po vydaní tejto knižky uvedomili nedostatok, na ktorý by som tu teda upozornil, QR kódy sme zabudli reliefne orámovať, čo je teda naozaj nedostatok, ale teda v úvode je vysvetlené v pravidlách teda kníh publikácií Slovenskej knižnice pre nevidiacich, ktorí robia s produkciou tejto knižnice, vedia, že vždy majú hľadať teda v hornom alebo dolnom rohu. No a teda na tieto nahrávky je priamo odkazované cez QR kódy, alebo teda kto by nemal takéto technické zariadenie, sú potom aj prístupné na príbalovom CD a teda mohli by sme si vypočuť takú krátučku ukážku tohto audiozáznamu. 12.5. Vyškolce na diplom. Z obce Vyškolce na diplom pochádza najväčší doposiaľ objavený poklad rímskych mácií na Slovensku. Našli ho poľnohospodársky robotníci v roku 1930 v hĺbke asi 3 metrov, keď kopal jam. Pôvodne obsahoval pravdepodobne okolo 1200 mincí. Z nich je dnes až 1056 mincí uložených v Slovenskom národnom múzeu, Historickom múzeu, ktoré opatruje aj iné takéto nálezy z nášho územia. Väčšie poklady rímskych mincí sa našli aj v Komárne a Prešove. Bola to teda ukážka pod kapitoly Vyškovce na diplom, ktorá je v rámci kapitoly číslo 12 Rímania a Slovensko. No a teda posledná forma je reliefna grafika. Každá z tých jednotlivých kapitol je ilustrovaná obrázkom. Spolu je teda prístupných 14 obrázkov. Spravidla tým, že teda vydavateľom sme boli my, ako Slovenské národné múzeum, chcel som, aby teda predmety boli výhradne z našich zbierok, lebo teda aj knižku následne budeme používať vlastne na takúto prezentáciu našich zbierok. Ale teda jeden predmet je aj z Múzea mesta Bratislavy a dva predmety z Podunajského múzea v Komárne, ktoré tiež opatrujú bohaté antické zbierky. V podstate tieto ilustrácie sú formou vysokokvalitných fotografií, ktoré naozaj niektoré z predmetov sme fotili naozaj aj hodinu, dve, tri, aby sme mali s fotografom čo najlepší kontrast. Sú výrazne teda kontrastné na bielom podklade, teda slúžia takto slabozrakým. No a priamo cez túto ilustráciu je potom reliefná grafika. Reliefy sme nešli cestou 3D tlače, ale sú zhotovené umelcom Matušom Vaculom, ktorý naozaj predmety študoval osobne, aby naozaj ich vedel v jednotlivých detailoch veľmi dobre zachytiť. Ako to teda vyzerá? Napríklad tu máme neskoro antickú sponu z Rusoviec, teda predmet samotný, prenesený do takejto matrice, no a už následne v reliefnej grafike je takto predmet prezentovaný. Prípadne ďalej minca s motivom Romula a Rema, kapitolskej vlčice, alebo busta cisára Karakalu, a takto postupne sú tieto predmety prenášané do matrice a reliefnou grafikou prezentované. Mimo iné je prezentovaná napríklad aj antická podlaha, odkrytá na architektúre pod nádvorím Bratislavského hradu. Tu je tiež, že ako sa naozaj ten Matúš Vacula, autor tých reliefov, s tým vyhral, že naozaj aj vôbec povrch tej podlahy robil na tej matrici štrukturovaný, alebo povrch meča robil štrukturovaný, aby teda nevidiaci nemal pocit, že je to iba teda nejaká čistá plocha alebo pôdorys takého tradičného rímskeho domu. No a teda k záveru Rímania na dotyk v číslach. Zvolili sme formát knižky 42x27 cm, čo nám teda umožnilo zmestiť tú sútlač na jednu stranu a v podstate zväčšiť ostatné predmety. Knižka má približne hmotnosť 2 kg, obsahuje 49 nahrávok, ktoré spolu vytvárajú 60 minút záznamu, no a celkovo po ní má 14 reliefov. Vydanie tejto knižky
podporilo Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky a celkovo z rozpočtu nám teda vyšlo vydať 33 kusov, výroba prototypu teda, čo bolo asi približne polovica rozpočtu a z tej druhej polovice teda dotlač ďalších 32 kusov. Z toho 16 kusov je formou povinných výtlačkov alebo sme sa ich snažili dislokovať do našich partnerských inštitúcií, viac menej po celom Slovensku. Zvyšné kusy sú predajné. Čo je ale dobré na spolupráci so Slovenskou knižnicou pre nevidiacich, že je možná aj malopočetná dotlač. Čiže nám, keď sa minie tých 33 kusov, tak vlastne my vieme vydať tú knižku, keď si ju niekto cez náš e-shop objedná. Dokonca sa nám ozvali aj zberatelia kvôli tým reliefným obrázkom a tak ďalej, že teda výtvarne ich tá knižka zaujala, že teda my vieme naozaj tlačiť po jednom kuse a vlastne cena je vypočítaná samotná dotlač tejto ceny a teda Slovenské národné múzeum ju predáva vyslovene len za náklady, teda samotné výrobné. A to je na tej spolupráci s SKN sa nám vlastne ukázalo ako výhodné to, že nemusíme tlačiť ako inde v tlačiarniach 10, 20, 30 kusov a viac samozrejme, keď sa bavíme o nejakých bežných štandardných publikáciách, ale naozaj po kusovkách, čiže na základe jednotlivých objednávok vie byť knižka prístupná. Motív knižky, to iba tak možno na okraj, tak v posáži Bratislavského hradu je sekundárne zamontovaný rímsky reliéf. No a v podstate máme tu taký motív dotyku a teda prenesený schematicky je na obálku tejto knižky a tým, že teda Rímania mali svoju provinciu Panónia južne od Dunaja, teda v bratislavských mestských častiach Petržalka, Jarovce, Rusovce, Čunovo. Bratislavský hrad je ale severne od Dunaja, tak sme tak trošku na dotyk tej rímskej ríše, čiže je to taký trošku prenesený význam. Spolupráca, tak v podstate už som spomenul Matúša Vaculuk, autora reliefných obrázkov, úprava v brajlovom písme a vôbec čítanie bolo v gesci Slovenskej knižnice pre nevidiacich, špecializovaní recenzenti Dušana Blašková, Vladimír Cintula, teda priamo ako nevidiaci užívatelia publikácie, odborný recenzent doktorka Katka Hladíková, pedagogický recenzent Janka Huťanová, no a potom kolektív prípravy fotografií, jazykové korektúry. Inak aj jazyková korektorka, ja niekedy píšem také dlhé súvetie a mi tak veľmi dobre porozbíjala tie texty, hlavne na tie audionáhravky, že naozaj sa snažila skracovať tie texty, respektíve mi to potom skracovať vety, nie texty, ale rozdeliť dlhšie súvetia na kratšie, čo sa potom naozaj pri tom počúvaní audiozáznamu tiež ukázalo ako veľmi vhodné. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť.